Bližšie co? Zdravíme vás z druhého poschodia Eiffelovej veže. A ako ste mohli počuť, je to úplne 16th District tu za mnou. Takže pohľad je tu, jak sa hovorí, fenomenálny. A samozrejme momentálne mám zúžený akože slovník z toho, čo všetko vidím. Čiže proste nám chcete povedať, že je to neopísateľný pocit. Presne tak, presne tak. A každému želám, aby si to vyšľapal po vlastných nohách. Nie na nejakom smrdlavom, jak sa hovorí. Výťahu za 8 €. Za 8 €. A teraz vám môžeme, milí diváci, ukázať šialenú výšku. A šialená bude, ak ukážeš hore. Klikať všetko. A perifériu Paríža. Modernú časť, ako môžeme vidieť. A samozrejme svetoznámú rieku Seine.